Na vás čakajú 3 zaujímavé reportáže, tak si ich nenechajte ujsť. Príjemné sledovanie. Ak máte doma deti, ktoré sa chystajú do školy a obľubujú šport, tak práve pre vás je určená nasledujúca reportáž. Už čoskoro budú na základných školách prebiehať zápisy do prvých ročníkov. Pre malých športových nadšencov je možnou alternatívou základná škola Kalinčiakova, ktorá má jednoznačné zameranie. U nás je to tradične šport, lebo máme zameranie vlastne na šport. Aj školský program, ktorý máme vzdelávací, je zameraný na šport už od prvého ročníka. Od prvej do štvrtej triedy majú deti všeobecnú pohybovú prípravu, plus si môžu rozhodnúť a vybrať sa, ktorý šport by radi robili. U nás sa uprednostňuje hokej, futbal, máme tu stredisko hádzanej, bejzbolu, ale pokiaľ má rodič záujem o individuálny šport, krasokorčuliari, tenisti, tak vieme zabezpečiť aj tento program pre deti. Na tejto škole sa tradične do popredia kladie hokej a futbal. Prvé športové hokejové triedy v Bratislave vznikali na tejto škole. Momentálne sme, žiaľ, jediná škola v Bratislave, ktorá má športové hokejové triedy. Samozrejmosťou tu sú aj futbalové triedy. Do prvého ročníka plánuje škola prijať okolo 40 žiakov, ktorí budú mať počas vyučovania naozaj pestrý športový program. V rámci povinnej telesnej výchovy majú plávanie a korčulovanie. Tam sa deti vlastne prestriedajú z celého prvého stupňa. Je to pravidelne od prvákov až po štvrtákov, tak aby sme v 5. ročníku už mali zdatných korčuliarov a plavcov. Žiaci na športových hodinách absolvujú rôzne športy a cviky. Prváci majú fakticky 4 hodiny týždenne telesnú výchovu, dvakrát klasickú telesnú výchovu, dvakrát športovú prípravu. A v rámci tej športovej prípravy my, keďže sme špecializovaní na futbal a na hokej, tak vlastne sa trošku takto venujeme aj tomu florbalu, ktorý je šport veľmi blízky ľadovému hokeju a hrávame futbal. Terajší prváčikovia obľúbujú rôzne športy. Hokej. Prečo? Lebo sa mi rád korčuluje. Hádzanú. Lebo tam sa dobre rozcvičím gymnastiku. Prečo? Lebo ja sa tam dobre rozcvičím a potom aspoň môžem spraviť aj špagát, aj placku. Futbal. Prečo? Čo máš najradšej na futbale? Ja som brankár. Tiež futbal. Prečo? Môžem si zabehať, môžeme dať nejaké goly a tak, pre zabavu. Ak máte doma trochu starších malých hokejistov, konkrétne štvrtákov, pre nich sa bude ako každý rok otvárať hokejová trieda, do ktorej tí najlepší nastúpia ako piataci. Absolvujú prijímacie konanie, kde je špeciálna časť, to je tá hokejová, no a potom všeobecnú pohybovú v telocvični, testy, no a matematiku, slovenčinu, to, čo vlastne budú potrebovať. Potom ich čaká psychologické vyšetrenie, no a na základe všetkých týchto hodnôt a bodovania sa spraví rebríček, podľa ktorého prijímame vlastne do tejto triedy. Inšpiráciou pre budúcich žiakov by mohli byť aj známi športovci, ktorých základná škola Kalinčiakova vychovala. Tých talentov je tu na viacej na tejto škole, konkrétne čo sa týka vlastne hokeja, tak veľmi dobrá a silná skupina bola dnešných hráčov, Podhradský, Priechodský, Hudec a spol, to bola veľmi silná skupina. Každý rok dodávame, či už do dorastov bratislavských klubov alebo okolitých klubov dodávame hráčov. Samozrejme je to v spolupráci so Slovanom. Bez Slovanu si to nevieme nejak predstaviť.